Čaute, ja som Michel a vítam vás z môjho ďalšieho videa. Toto video je 10 faktov o mne. Niečo sa o mne dozviete, možno ste niečo aj vedeli. Tak, príjemné počúvanie. Volám sa Miška, mám 15 rokov, chodím do 9. ročníka, mám 2 bratov starších, mám psa a rybku. Vlastne hrám na gitaru 5,5 roka, čo asi viete, a na úsle pol roka. Skladám už od leta, z taká Rubikových kociek. Rubikovú kocku 3x3 skladám od augusta, 2x2x2 Pyraminx od Vianoc a 4x4x4 od Troch kráľov. Skladanie ma inšpiroval Dalibor Mrška, jeho kanál budete mať v popise. Patrí ti veľká vďaka. 10. fakt, skladať som mu naučila aj spolužiaka, ktorý to naučil spolužiačku a spolužiaka. So complicated. A posledné, čo by som vám chcela povedať, už to bude vlastne taký bonusový fakt, že chcem sa vám hrozne poďakovať za 15 odberov, neviem, či tam teraz už je aj 18. Je to neuveriteľné, na mojom druhom kanáli, teda ešte povedané v prvom kanáli, som mala 15 odberov, fúha, to som mala aj zo 20 videí. A tuto proste za 2 dní, neviem koľko má ten, 3 dní, možno týždeň, ale proste čo som si vytvorila tento channel, tak za noc tam proste nabehli tie odbery. Aj včera nahrám video a počas noci 5 lajkov, proste nádhera. Chcem sa vám týmto hrozne poďakovať. Každý, kto dá like a kto mi napíše komentár alebo odber, som mu veľká nožnička. Ďakujem, veľmi si to vážim. Tak čaute.